Som v Banskej Bystrici a idem za 90-ročným Vladom Strmeňom. Vlado Strmeň je hrdina. Vlado Strmeň pred 75 rokmi bojoval ako partizán v Slovenskom národnom povstaní. Spustila sa búrka, nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Dobrý deň prajem. Pán Strmeň. Pán Strmeň, dobrý deň prajem. Pekne vás pozdravujem. Vlado Strmeň. Srdečne vás všetkých vítam. Ďakujeme veľmi pekne. Vlado, a vy sám bývate? Sám. Chlapi, hrdosť ste to povedali. Počúvajte, sám periem, žehlím, varím, okna umývam, riadím. No čo, riaditeľ? Ako dlho ste už sám? No takto, manželka mi umrela 21 rokov, syn 20 rokov, zať 15 rokov, družka 10 rokov a dcera 3 roky. Ako mal, tak chcela 60-ku dožiť. Robila riaditeľku banky vo Zvolene, chudírka. Tak chcela tú 60-ku dožiť a nebolo jej dopriané. Deti na čo pošli? Rakovina, že? Toto je moja manželka nebohá. Pred pol druhá mesiacom by sme boli mali 70. výročie svadby. Vychovali sme dve deti, syna a dcéru. A obidva sú už tu. Aj syn, aj dcéra. Mám ich tu. To je dcéra Sonka, keď mala rok. Keď vy prežijete vlastné deti, viete, to je niečo strašné. Nerad sa dívam na fotografie, lebo to sú také niedobré spomienky. Radšej sa dívam dopredu a robím niečo iné, užitočné, čo pre ľudí ešte by som mohol urobiť v tomto veku. Vy, že chodíte, lebo vy ste harmonikár, a vy ste spevák a muzikant veľký, áno. Že chodíte po domovoch dôchodcov? Áno, chodím. Hrávať seniorov a spievať? Dobrý deň, všetkých vás vítam na dnešnom posedení s veselou harmonikou. Nešetrite potleskom, ja to mám rád, keď mi zatlieskate. Ja ťa ľúbim, ja ti veľmi lásku sú. Anka, ťa mám, keď ťa Anka boskáva. Na jeho roky je to veľmi dobre. Domlanieme tu, keď nám zahrá pekne pán Strmeň. Aspoň zabudneme na to, čo je pred nami. Na tú starobu, škaredu a smrť. Keď ťa Anka boskáva. Po tom, čo on všetko prežil, čo zažíval celý svoj život a stále má ten úsmev, tie krásne oči, ako sme veľmi radi, že sem chodí ako dobrovoľník. Anka, Anka, rád ťa má, keď ťa Anka boskáva. Mám to pripravené pekne, úvod, zvúčka, všetko ako u moderátorský. Vás. Vlastne to mám odkopírované od Jojky, ako ináč. Len viete čo, škoda, Vilko, že ste tu tých kandráčovcov, toho Štieva Skrúceného, tam nehali dlhšie na tej televízii. Pekne pesničky mám. Kandráčovci, šikovní ľudia. Šikovní ľudia. Ondro Kandráč, výborný muzikant. Uj, na tých husličkách. Vlado, ja sa chcem dostať teraz k jednej veľmi dôležitej etape, nielen vášho života, ale dôležitej etape pre celý tento národ, pre slovenský národ. Vlado, vy ste bol partizán. Bol. Vilko, takto. Prišiel veliteľ posádky, hovorí, vojaci, začalo povstanie, na Nemcov sa strieľa, s partizánmi sa vyjednáva. A hneď dal povel, ktoré jednotky, na ktorý front. Chlapci, a čo s vami? So školákmi, hej? 16-ročnými chlapcami. No čo s vami? Chlapi, etidy, pod ľavú pazuchu, nástroj pod pravú, tu máte trvalé dovolenky, učte sa doma, keď vojna skončí, prídete sem, dobre, veselo,
Prídem ja domov na Staré hory Richtárovú, no veselý chlapec, jej Bože, toto... Mám voľno. A mám voľno, no študenti. Vesne. A u nás ruský štáb. A tebe na čo trúba? Vintovka, flinta ti treba, my sme prišli spoza Uralu bojovať a ty budeš s nama. Dostaneš výcvik, zaradíme ťa. Dobre. Tak som dostal výcvik ako strelec z ľahkého gulometu a mínerský výcvik. Počúvajte to doslova a do písmena. Múzi zmlkli a začali rinčať zbrane. Zbrane, doslova výlku. Samozrejme, hneď boli ranení, mŕtvi, krvi bolo, viete. Ja som počul tú minu, tak som si ešte hodil ruku, tak som dostal tú črepinu sem. To máte odsedy? Áno, to mám pamiatku, hej. No a cez baťoch tu na chrbte. Keď som vystúpil zo sanitky, tak pod oknom operačky bola kopa rúk, nôh, takej krvi, kaluži krvi. No a keď som vošiel do budovy, tak po chodbách tak ležali aj po schodišťach ranení partizáni a vojaci a tak plakali, kričali, zachráňte nás, chceme žiť. Niekedy prídu také tie dni na vás, že si pospomínate, že ako vám hovorím, keď mi všetko vymrelo, stal som úplne sám, tak je to, viete, taký pocit. Nerád, tak to, viete, spomínam a nerád upadám do týchto spomienok. Vyhýbam sa im. Toto je také pekné miesto. Teraz sedíme u Vlada Strmeňa na posedení pod jabloňou. Dcera, že vám tak rozprávala o jednom meste a o jednej krajine, že vy ste si to tak oblúbili, to jej rozprávanie? No, moja dcera rada chodila do Paríža, do Louvru. No, aj natočila pekné filmy odtiaľ. Aj tu sme si, keď prišli, tak týždeň bolo o čom rozprávať. No, nepoviem, že mám nápad, lebo ten nápad mal niekto iný. Vlado, však poď sa ty do toho Paríža pozrieť s nami. Robil by ti v tom Paríži sprievodcu jeden mimoriadne milý človek. A kto to je, to až v samotnom Paríži by som si dovolil doplniť. Rád, ale čo tieto kolena, Vilko, počúvaj. Ja navrhujem, však zoberme ich zo sebou, ne? Ďakujem. Vilko, ďakujem. Všetko dobré. Vilko. Vlado, máš šťastnú cestu. Ďakujem ti, Vilko. Po Paríži sa vidíme, pretože čakajú nás spolu ešte veľké veci. Môžeme? Môžeme. Teším sa.